Všimol som si, že Big je točíte dokumentárne videá a dokonca má aj anglický kanál. To som akože nevedel. Vlastne, že Neves, to je Bigge, keby neviete možno inak. A on tu má reálne na niektorých videách také zhliadnutia, má 649 tisíc, 315, 200 tisíc, 200 tisíc. Tieto 4 akože popli, ale na 7 tisícový kanál. To je super. A nedáva tam vôbec také tie videá, jak dáva k sebe, a dáva tam úplne niečo iné. Toto je Bigge, a keď mi akože neveríte, tak podľa hlasu, aha, to je akože úlet. This was the day of April 29, 2018. Jake the Viking uploaded a snaží sa, ale snaží sa, ale tá angličtina je taká, akože, že no, akože môžeme si pokúkať, akože tie videá sú výborne spracované. V dnešnej dobe tieto dokumentárne veci proste hrozne idú. A hlavne v zahraničí, takže chápem, čo to Big robí a má na tom pekne zliadnutia. Only 22 months later, he uploaded Why I Left Mr. Beast on his own channel, which soon gained over a million subscribers due to being associated with the biggest YouTuber ever. Tie videá sú fakt pekne spracované, takisto ako Biggie robí na svojom hlavnom kanáli tieto veci, tieto dokumentárne veci, tak takisto na tomto anglickom sú fest, že dobré, ako musím povedať, že sa mi to páči a je to dosť dobré. Na tomto českom kanáli sa venuje českým veciam, to znamená, že sa tu venuje československý talent Míša, Honest Guide, Agraelus, Zdenek Polraj, Jirka Krála, takéto veci, Moon, proste Kazma, takéto fety pilo. Tie miniatúry, ako musím uznať, sú face dobré, pretože ako ja robím miniatúry už dlho, tak toto viem oceniť. A tu to robí český content, to je totálne to isté ako princípovo, akože obsah, ten žánr je rovnaký. Tu ako tu, ale tu sa venuje anglickým veciam, čiže Mac Erek, toto je Doha, sa volal Doha. A toto je Eric znova, Mr. Beast a Mac, hej. Toto je Ryan Trahan, XQC. A má to aj Viral Brothers, lebo tak tých poznali aj v zahraničí, ale ako tie videá sú výborné. Neviem, akým spôsobom som na to narazil, ale sú fest dobré. Toto som videl celé a toto ma hrozne bavilo. Môžeme si kúknuť kúsok. Možno, že tu iba tú angličtinu, ale tak to je ťažko. Češi, Slováci máme hrozne, keď nemajú vypracovanú angličtinu, my máme hrozne, hrozný prízvuk. Ale ako tie videá sú fest dobré. However, from here on, he was never seen on the channel again. In the next video, when Eric uploaded 100 dates in 24 hours, Eric was proudly standing with Tyler and Samuel, but Mac was nowhere to be found. How is it possible? Mac was the one who helped Eric become one of the top YouTubers on the planet. To je pravda, ja som sledoval ich od začiatku. Tak aj na začiatku, ale keď bol ešte Eric, neviem, asi vy možno nepoznáte Erika, viete, ale Eric bol v začiatku super YouTuber, až pokým sa nestala ďalšia vec, čo to je spomínané v ďalšom videu, že ofejkoval fanúšikov. No. Ale ako musím uznať, že tieto videá, čo tu pán Bigge robí, čo tu niektorí písali do komentárov, čo som čítal, tak sú fest dobré, ale on niekto písal, že nechce, aby tam bolo písané po anglicky, či po česky, alebo po anglicky, lebo tam to bude doporučovať slovenským a českým divákom, čo sa teda presne stalo. Nenájdem to tu už asi. Ale čudujem sa, že to nemá urobené ako Papa Peter, že anglický kanál má zablokovaný pre Československo. Že toto není zablokované pre Československo, čo je veľmi zaujímavé a kvitujem. Takže good luck, Bigge, a je to zaujímavé sledovať.